Praktická ukážka útoku po haslopci. Čauky mňauky z Eros Myšík a vítam vás pri ďalšom videu, kde sa pozrieme na partiu dvoch veľmi silných veľmajstrov 2600 plus skoro 2700 a je to ukážka z praktickej partie z septembra 2021, pričom táto partia bola takisto zaradená medzi jedny z najkrajších alebo najzaujímavejších partií z roku 2021. Partia nie je dlhá, má iba 22 ťahov, alebo dokonca menej, možno 20, ale uvidíme v nej vlastne veľmi praktickú ukážku jednak prepočtu a jednak útoku po haslopci. Ale poďme teraz už na samotnú partiu. Bielý mi hral Kirill Alexeyenko, ktorý mal v tom čase ELO 2693, a čierny mi hral Marcus Rager s ELO 2665, takže naozaj veľmi silní dvaja veľmajstri. No a poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii. D4, jazdec F6, C4, G6. No a tuto prichádza taká prvá zaujímavosť, by som povedal. Schválne som si pozrel databázu, že táto idea je jedna z takou, myslím, že 6. až 7. voľba v takomto strome otvorení, takže nie je to úplne že hlavná varianta, ale videl som už vlastne tento ťah alebo tento postup aj pri iných veľmajstrov. Je to taká že zaujímavá myšlienka, vlastne keď čierny zahraje práve to G6 takouto výstavbou toho domčeka, že bielý hneď bez nejakého čakania potiahne teraz pešiakom na H4. A vzniká tu z môjho pohľadu taká veľmi zaujímavá štruktúra, že vlastne bielý už potiahol 3 ťahy a zatiaľ všetky 3 sú pešiakmi, pričom jeden je ešte aj takým tým krajným pešiakom na H4. Dobre, poďme ďalej. Strelec na G7, jazdec na C3, C5, teda hneď útok na centrum, D5, E6 a teraz v tejto chvíli v podstate opäť ten bielý má iba jednu vyvinutú figuru. O rošáde sa mu môže iba snívať, pričom vlastne ten čierny už môže robiť aj rošádu. Z takého na prvý pohľad hľadiska má aj lepší vývin. Ale teraz vlastne Kirill Alexeyenko spravil taký veľmi pekný a zaujímavý postup H5, pričom vlastne ten pešiak je v úvodzovkách na zoberate. Môže ho zoberať či už pešiakom alebo jazdcom a v podstate je zadarmo. No ale samozrejme nie je úplne zadarmo, on si chce pripraviť ako keby otvorenie toho háčkového stĺpca. OK, čierny sa rozhodol, že to vezme jazdcom. No a teraz prišiel ďalší ťah a ďalší ťah pešiakom G4. Inak na to, že vlastne partia mala cca 20 ťahov a sme v 7. ťahu, tak zatiaľ v podstate ten bielý spravil iba jeden ťah figurou a všetky ostatní sú pešiakmi. To je tiež taká veľmi netradičná vec a až by som povedal, že zaujímavosť, lebo vo všetkých takých tých náušných videách ja to takisto hovorím, že vývin figur, rýchlo rošado a podobne. A tu ten bielý vlastne porušuje všetky tieto princípy nejakého otvorenia alebo takých tých štandardných postupov. Jazdec na F6, teda uhol, aby si ho nevyhodil, a teda Kirill Alexeyenko ide v duchu toho, že žiaden vývin figur, ale ide pešiakmi dopredu a zahral ťah D6. Ťahom D6 v podstate fixuje celé to dámske krídlo, pretože tí pešiaci a ten pešiak D-čkovi nemôže ísť von, tým pádom aj strelec zostáva tuto zakliesnený. Jazdec síce sa vie dostať dopredu, ale hlavne teda aj ten pešiak je taký akože veľmi nepríjemný a kontroluje pole C7 a E7. A to môže mať hneď aj takú nadväznosť, že v prípade, že by teraz čierny sa ulakomil na ďalšieho pešiaka na G4, ktorý vlastne je teraz takzvané na branie a mohol by ho zobrať, už by mal zrazu bielý o dvoch pešiakov menej, v podstate zaostáva vo vývine. Je to naozaj taká veľmi, veľmi neštandardná pozícia až situácia a práve preto som aj vybral túto partiu, lebo budem rád, keď mi aj napíšete vy, čo si o nej myslíte do komentáru. Mňa zaujala takou svojou úplnou inakosťou a v podstate môžeme povedať, že z takého prvotného hľadiska porušuje všetky princípy, o ktorých vlastne hovoríme, že by v tom otvorení mali byť dodržané. Tak bielý napríklad by tu mohol postupovať nejakými ťahmi, napríklad jazdec B5 s rozbou vidličky práve vďaka tomu pešiakovi na D6. Čierny to vie kryť, ja som na A6, LS na
G2, takže zrazu ten biely získava takú nejakú veľkú priestorovú prevahu a hlavne teda za tých dvoch pešiakov on má tohto veľmi, veľmi silného pešiaka na D6, ktorým drží ako keby toho čierneho v takej klietke a nevie sa odtiaľ veľmi dostať. No, ale čierny toho pešiaka nezobral a zahral malú rošádu, čo je asi také z praktického hľadiska lepšie, aby sa teda neulakomil, ale teda dokončuje vývin, má pešiaka navyše a v zásade, ak sa mu podarí nejakým spôsobom rozpohybovať svoje figúry a možno aj dobiť toho pešiaka na D6, tak by mal mať výhodu, ktorá by mu mala zabezpečiť vlastne ďalší nejaký postup partie. No, máme tu 9. ťah partii bieleho a samozrejme nie je to ťah figúrov, ale pešiakom E4. Prišlo jazdec na C6, teda vývin ďalšie figúry a teraz opäť by sme si možno mysleli, že hľadáme a chceme dostať do útoku teda už nejakú z tých ľahkých figúr, ale Kirill práve išiel dámou na F3, čo je teda tiež opäť také porušenie všetkých tých princípov, kedy hovoríme, že vývin ľahkých figúr, získanie priestoru rošáda. No a on vlastne ťahal iba pešiakmi, navyše ako keby v úvodzovkách stratil, alebo teda obetoval jedného, dokonca ďalšieho dával ďalšieho do obety. A plus teda ťaha ešte aj dámov, takže všetky ako keby tie princípy v tejto chvíli porušuje. No a v tejto chvíli čierny potiahol H5. H5 sa mne osobne ako keby nepáči tento ťah, aj keď teda nie je na ňom z technického hľadiska nič zlé. A je to ako keby ťah v poriadku. Ale neviem, mne do tej praktické hry nejak nepasuje z toho dôvodu, že vlastne ako keby sám otvára ten háčkový stĺpec, kde možno ten biely chce útočiť, ale chápem tomu, že možno sa obával niečo takého ako, neviem, možno strelec H6 a keď sa to vymení, tak by prišlo dáma H3 s útokom na H7 po G5. Neviem, ale hovorím, že asi možno ja by som sa tu rozhodol niečo také pokľudnejšie ako veža E8 zahrať, ale teda H5 sa nedá nič vyčítať tomuto ťahu a z technického hľadiska je v poriadku. Samozrejme, biely to vyhodil, GX H5 jazdec na H5, no a tu opäť je veľmi, veľmi taká lákavá možnosť, čo som aj ja hneď ako prvé zvažoval, a to teda, že veža na H5. Veža na H5 a chceme teda otvoriť stĺpce alebo diagonály práve na toho čierneho kráľa, čo teda má svoju logiku, samozrejme. Ale tu ten čierny by sa teda z toho vedel veľmi pekne vysekať, pretože on by nezobral hneď tú väžu, ale mohol by zahrať niečo ako jazdec na D4, napadnú dámu, hroziť vidličkou, dáma uhne. Teraz vezmeme vlastne tú väžu. No a po nejakom výpade strelec na G5, F6, strelec H6, väža na F7, sa ten čierny vlastne pomerne v pohodičke ubráni a bielemu teda veľa toho nezostane, navyše ešte aj sám on je pod nejakým možným ďalším útokom. No a práve preto ten biely toho jasa nevyhodil, ale najprv ešte privádza do budúceho potenciálneho útoku vlastne strelca konečne na E2. Prišlo jazdec na D4 tak či onak, pretože teda napadá dámu, hrozí to vidličkou. Ísť dámou na D3 by síce vyriešilo krytie tej vidličky, ale samozrejme to je zbabelý postup a toto ešte Kirill nemal vo svojich plánoch, zahral preto dáma H3, čo je už teraz pomerne nepríjemné, lebo tento jazdec je zrazu úplne viazaný, nakoľko tá dáma ak palí na H7, tak je to vlastne okamžite mat. No dobre, ale čierny dáva do obrany svoje figúry dáma na F6 a opäť prichádza taký možno výkričníkový alebo otáznikový ťah a to je F4. Proste ten biely nie a nie aktivizovať figúry, ale proste ťaha všetkými pešiakmi. V podstate dvaja pešiaci, ktorí zatiaľ nepotiahli, je Ačkovi a Bčkovi. Nachádzame sa v 14. ťahu a pričom z tých 14 ťahov vlastne ťahal 6 pešiakmi a niektorými teda viackrát, konkrétne háčkovým aj D-čkovým. Takže viete si asi sami spočítať, koľko ťahov pešiakov vlastne ten biely spravil a napriek tomu má veľmi, veľmi zaujímavú pozíciu. Hrozí teda matom, v prípade, že vlastne by sme odstránili od toho jazdca, ale čo je tiež zaujímavé,
A keď som videl prvýkrát túto partiu, tak hovorím si, že však ten biely kráľ toto nemôže prežiť. On je tu vlastne úplne taký exponovaný. Teraz vlastne ešte aj tí pešiaci, keď sú takí vytiahnutí vpredu, že tu mu hrozí šach. Jednoducho, toto nedávalo mi to celé nejakú logiku. Ale ten biely samozrejme mal svoj plán, ako sa hovorí, mal svoj plán, na ňom zakladám. Čo mne tu prišlo v tejto chvíli miesto F4 ako logické, je práve odstránenie toho strelca nejakým takýmto spôsobom. No ale tu by sa v podstate ten čierny asi z toho mohol vyhovoriť nejakým možno dáma na G6 a snažiť sa ako keby tie dámy vymeniť. Takže to možno si ho nechával ako keby do zásoby, ale F4 má zaujímavú myšlienku, ktorú hneď odhalíme, pretože čierny dal teda ten šach povestný, šach si dáš dobre, hráš, kráľ ustúpil. A všimnite si, je napadnutá väža. Tento pešiak je vlastne ako keby ešte aj vo väzbe na toho kráľa. Čierny zobral tú väžu. No a teraz prišla vlastne výmena na tom H5. Strelec H5, GX H5. A teraz prišiel práve tá pointa toho ťahu F4, pretože pešiak, samozrejme, nebudeme ťahať figurami, ale ide opäť pešiakom dopredu na F5 a vlastne B je dáme, políčko G6 alebo prípadne H6, ktoré kontroluje strelec. A tým pádom, ak vyhodíme v ďalšom ťahu pešiaka na H5, tak veľmi ťažko teraz bude ten čierny kryť práve pole H7. No a toto už teraz ako keby nie je úplná sranda, pre toho čierneho, pretože takto ešte, ak by sme hneď zobrali vlastne na tom H5, tak opäť ide nejaké dáma na G6 a je to relatívne veľmi, veľmi v pohode, asi ten čierny vlastne udrží výhodu a partiu by vyhral. Ale po F5 sa teda stalo, že už ten čierny si potrebuje tuto hľadať nejakú cestu, takže zahral väža na E8, dáma krát H5, no a tu už teda hrozia nám pomaličky aj nejaké maty. Aj keď je to teda veľmi, veľmi až neuveriteľné, že vlastne biely má veľkú materiálnu nevýhodu, ale ten jeho útok je proste brutálny. AX F5 sa stalo. No a teraz samozrejme nie je to len vyhodiť, ale biely privádza do útoku ďalšiu figuru jazdca. Jazdca na D5. Okrem toho, že sme napadli dámu, tak jazdec vlastne vie skočiť aj na E7 a odtiaľ jednak šachovať toho kráľa, ktorý teda už nemá veľa ústupových polí, ale hlavne teda aj blokuje vlastne nejakým spôsobom potenciálne ústupové pole pre toho čierneho kráľa. Tu sa čierny rozhodol ísť dámou na D4 a partia vlastne už trvala iba jeden ťah. Teraz prišlo jazdec na E2 a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože v podstate jeho partia alebo jeho pozícia sa úplne rozpadá. Po nejakom dáma na E5 by prišlo dáma na H7 šach, král na F8, strelec na G5 a v podstate túto hrozia doslova maty za chvíľočku. Takisto si môžeme pozrieť ešte aj takú kooperatívnu variantu. Ak by nešiel tým jazdcom na E2, ale dokonca ešte možno silnejšie rovno tým strelcom na G5, Tak teraz v podstate ten čierny teda povedzme ustúpi, ide nejaký strelec na E7, väža E7, pešiak na E7, šach, král na E8 a vidíme, že vlastne ten král je tu v úplnej pasci, práve vďaka tomu pešiakovi, ktorého nikde nepúšťa. Tá dáma v tejto chvíli nemôže vlastne si dovoliť nejaké srandičky typu vezmem pešiaka a podobne, pretože ak odíde z tejto diagonály, kde kryje strelca a zároveň aj nepriamo pole H8, tak ihneď prichádza vlastne dáma na H8 šach, strelec vezme dámu a väža B je strelca a je to šach mat. Takže tuto vlastne sú tieto matové hrozby, ktorým ten čierny nedokáže veľmi čeliť, napriek tomu, že má veľkú materiálnu výhodu, ten strelec a väža vlastne mu vôbec nepomáhajú. A naopak, tri figúry, alebo ťažko povedať tri, ale v podstate v útoku vidíme dve, jazdca a dámu, ale musíme počítať aj s väžou, ktorá v podstate má ten voľný háčkový stĺpec. Takže počítajme aj ju ako keby do útoku, sa podarilo tomu bielemu vlastne vytvoriť takúto krásnu matovú sieť. Dobre, mohlo by prísť jazdec na E2, dáma E5, dáma na G5, teraz vlastne hrozí opäť nejaký šach a potom mat s dámou, D6 a už to ide, takisto väža H8, dáma G8, král D7, dáma D8.
AC6 dáma C7, takýto nejaký mat. Tých matov je to naozaj veľa a ten čierny jednoducho tomu nemôže zabrániť ani, takže v tejto chvíli po jazdec E2 sa vstal. No, mne sa táto partia, hovorím, ma zaujala s takou svojou netradičnosťou. Hneď ma zaujal ten tretí ťah, do ktorého sa vrátim, a to je H4. Taká zaujímavá teda myšlienka, že netajím sa tým, že hneď chcem ako keby ozbíjať ten čierny domček. Zároveň musím skloniť taký ten svoj klobúk alebo šiltovku v mojom prípade pred Kirillom Alexejenkom, tým, že vlastne naozaj z 15 ťahov potiahol 7 alebo 8 pešiakmi, čo v otvorení, čo je to toľko ani v koncovke pešiakovej neťaháte pešiakmi. Takže taká úplná zaujímavosť. A plus teda ešte aj to, že keď to sem kliknem niekde, áno, tak vlastne, že nechal napriek všetkému a takému na prvý pohľad zaostalému vývinu vlastne ešte aj svojho kráľa exponovaného pod palbou nejakých potenciálnych šachov a útokov. Veľká odvaha a vynaliezavosť, tieto dve veci vidím práve v tejto partii a práve preto som ho aj zaradil do tohto výberu, aby ste videli, že naozaj aj veľmajstri, ktorí majú skoro 2700 elo, dokážu hrať aj v tejto počítačovej dobe takéto krásne, veľmi pekné šachy. Priatelia, verím, že sa vám táto partia páčila, pokiaľ áno, budem rád za váš like, komentár, dislike, samozrejme odber tohto kanálu, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.